Častokrát hľadáme riešenia, ktoré sú o mnoho komplikovanejšie, než je nutné. Keď niekto trpí nejakým strachom z čohokoľvek, z verejnej prezentácie, z cesty lietadlom, strachom ku svojim rodičom alebo niečo spraviť vo svojom živote, tak častokrát hľadáme nejaké zložité riešenie tej situácie. Sme presvedčení o tom, že musíme cestovať niekde do minulosti, v ktorej sa nám niečo stalo, v ktorej nám niekto ublížil a tam to musíme nejakým spôsobom vyriešiť. Aj keď tá minulosť síce už neexistuje, musíme ju nejakým spôsobom napraviť. A keď to napravíme v tej minulosti, tak potom sa to nejak prenesie aj do súčasnosti a my nebudeme mať strach. Riešenie je častokrát o mnoho jednoduchšie, než celý tento guláš našich myšlienok a hľadania správnych odpovedí. Ak by sme videli veci naozaj také, aké sú, tak by sme nemali strach. Nebol by žiaden dôvod na to, aby sme mali strach. Ak by sme naozaj videli, že skrátka to lietadlo nespadne, a ak spadne, tak s tým aj tak nič nespravíme, tak by nebola žiadna potreba na to, aby sme sa báli. Ak by sme naozaj videli, že táto jedna prezentácia, ktorú máme spraviť, v našom živote môže, ale aj nemusí niečo zmeniť, a či už ju spravíme dobre alebo zle, stále budeme mať zážitok, na ktorom môžeme stavať. Ak by sme naozaj videli, že určití ľudia konajú podľa svojej karmy, konajú tak, ako vedia konať a častokrát nám ubližujú len zo svojej vlastnej nevedomosti a s nami to ani nemá nič spoločné, tak by sme to vedeli vypustiť z našej hlavy a ďalej by sme sa netrápili tým, kto aký je a prečo nám spravil to alebo tamto.